Ideme. Ready. Ty koľko to sú hen také recepty a to mám robiť? To čo mám spraviť? No, tak to je piči. Sushi? Ja neviem, čo mám robiť, čet. Kraj! Čo ti ješpe? Asi dobre, to je sko. To je čo ti koľko. Ja krajaj, tam máš suroviny, rob. Ja im to pripravím, ty to nakrajaš a daj mi to tu na, ja to upečiem. Poď rýchlo. Ale však do piči, ja nevím. Daj mi tu niečo. Však, ale jak mám zebrať ten ohárek? S medzerníkom sa zvíhajú veci. Medzerníkom? Daj mi parku. Čo to je? Uhorka? Počúvaj, meškáme už 7 minút. Zdá si na cigarete isto. Nevadí, new game. Tutoriál. Stáš ďaleko. Poďme. Čekaj, mohli ste vybrať takú hru, že čo víš, že čo ešte nehral nikto. Ale čo si baba? Ja som baba. No, si baba. Lebo ideme to vyhrať. Ready. Pome. Máš šalát. Choď, nakraj ho, rozjebu. Pome. Sekaj. Sekaj ho. Do piči. Rýchlo to zrob. Ja im to potrebujem dať, krása. Poď. Ty stlačím niečo. Zober ten nôž, Zdenka. Slač Ečko a rozsekať. Ečko na to a rozsekaj to. Dal som Ečko, aj ten nožik som vybral a prosím. Tak čakaj, serving, vidíš? Nie, to je len in-game chat akože. Počúvaj. Pičuješ? Už pičuješ? Ctrl. No! Daj mi to sem. Však to seber. Medzerník. Aha, počkaj. Čak to... Medzerníkom. Pozri, už ideme bomby. Idete hajby jak blázon a robíte šalát. It's time up. Počkaj, to bude dobre, chlapci, to bude dobre. To vieš čo budem robiť? Počkaj, ale mňa to celkom baví, popravde. To je pecka, ale dá sa to aj 4 hrať, to je ešte väčšia šupa. To je... Čo robíš s tým autom? No choďte do 1-1. Ok, tuto. Pome. Teraz, toto bude top, priprav sa. Teraz robíme sushi. Hej. To máme krevety robiť. Jak to krájaš? Jak to vytáhnem odtiaľ? Rado, jak si to krájale? Co to dalo? Drž, nie ale. Tak ale pome! Pozor, nedrgaj ma! Nedrgaj! To čo som spravil? To hodil na zem. Ja už robím krevetu. Ty kokot. Ty si jebeli. Zober ho! Rado! Zober ho a daj ho dnu! Mám. Koľko sme mali? 1270. Počujem, my sme slabí a koľko to... Jak... Slabí a koľko. Však kvôl bol 1500. Jako oni mohli mať 1500? Tak to je halus. A tu ideme variť volečo už. Tu rýždu. No tak to my sme dohrali tuto. Jak ju uvarím? Varím? Na tomto. Toto je čo? To je na denko? Vynášaj to. Servirím. Kot! Dal som mi prázdny tanier. Počkaj, ty si zabalil nejakú tortilu. Vyje to do piče. Však si tam má dať maso. Pripravil si objednal sushi a ty si mu dal rýžu. Zhorelo mi 10 kg rýže. Počkaj, nie, pičovina, to obnova. To nebolo dobre. Čekal dal 1490. Koľko sme dali my? 850. Nemôžem to tam dať, lebo si zabalil proste meso. A to asi nie je hotové, ty kokot. Studené. Poď. Nie! Ešte poď, ešte svetla vyhoď! Svetla! Či teda ryže, ešte dve jedla. Ty máš pole? Nemám taniere. Tu je tanier, poď 14 sekúnd. Až vyhoď ryžu iba tak. Nedávaj tam z krevety, kokot! Ešte mu podáva ryžu. Prosím, hoď mu tam niečo, kokotník. Ebem na to, fakt. On mu dá surovú ryžu normálne. Tým, koľko, prosím, až po 600. 436 znova! Vejstujem čas, idem nový level. Ale ty proste jebnej surovú ryžu, 3 razy zahrú na umytý tanier iba tak. Ale veď, spoj to s tou páskou a daj tam proste uhorky a máš hotové jedlo. A
Bože, to je... Jak môže mať niekto 1500, mi povedz? Veď to je nereálne. Hori mi, Ríža, zomreli sme. Chyť ju! To je tempipa bomba. Koľko mám sekúnd? 12. Nemáš poslednú uhorku, uhorek? Nemám. Uhorek treba, uhorek! Krajaj! Uni. Odjebal si ju! To čo, si ju hodil do koša! Ja nevidím, kde sú tie, toto treba. Ale čak ty to dávaš iba tam. Ale veď, čo robí? Veď si tam dal uhorku! Či kde je tam paradajka? Kde je paradajka v tom? Ty tam dal uhorku, koko, chápeš? Ty proste, ty sa jebeš na moje recepto, to je piči. OK. Go. Čo máme? Hranolky? Fries. To sú zemiaky? Musíš mu hádzať. A on bude krájať a hádzať ti to naspäť. On ti jebol do hlavy. A jak to hodím, meterník? Jeblo mi to na druhú stranu. Čaká, nejak to do vody, Rado! A jak to hodím? Tak CTRL! CTRL! A kde? Počúvaj, dobre, reštart okamžite. Ty predstav, že ty si všetko hodil do vody. Pozri sa na mňa a daj CTRL! A ja to chytím. Toto... Kurča... Počúvaj, ja som to hodil do koša. To bol riadny oný smeč. No. Smeč do koša. A prečo to? Aha, fries? Musíš frajovať do fritezy, do fritky. On to jebol do koša. No, hač. Počkaj. Kde je to? Čo mám v ruke? Jak to pustím? Naspäť to daj na fritezu. Do fritezy, do pičuje, tu tam za mňa. Mám piči, fakt. Znova. On to jebol, nie je. Fú, no ma, ja ani CS-ko tak nevyčerpám, jak táto hra si predstav. Fúha, poďme. On chce bez syra, nerozumieš? On však chce... ale tam je ďalší, nejeba na neho. Tak daj mu bez syra. Rýchlo. Nemôžem tak teda dostať, posúš do kraje, ty. Takže on búcha po stole, není to jedno, lebo to bere body. Bez syra! Bez! Počúvaj, jeb na to proste. Že je tu sír proste, vieš? 2 hours later. Ne, ako dobrý turnaj, super, chválim, len akože... Strašne ťažká hra. Som z toho vybavený úplne. Psychicky.